Takže ahoj ľudia, ja som Vojta, že je tu so mnou. Filko 159. A my vás vítame na úplne inom serveri, nie sme na Survival Games. IP budete mať v popisku videa. Áno, sme na servere LA Crafts, čo je server na Survival a chystajú sa tu minihry. Takže je to server pre 1000 hráčov, takže určite ho navštívte. Môžete. Dobre, takže my sme si to tu včera a predvčerom začali rozohrávať. Tu máme našu baňu menšiu, Everpeak. Ježiš, to je píše, no. Máme tu baňu, máme pár dia, 12 dia okolo, ale nebojte sa, toto nebude všetko z tohto serveru. Práve sme určite sa tu bude stavať hrad, budeme mať vlastný. Hej, len niekde sme tu postavali. Niekde sú tie dia? Tu sú. Počkaj, ja ich vyťažím, okej? Hej, ty máš ten Fortune, čo som ti videl. Hej, a to máme krompač Fortune. Ty máš Fortune koľkátku? Fortune 3. Takže ideme. Vlastne počkaj na... Golden to nepadá, takže ja mám tento. No, Fortune 2. Vyťaž. 3? Dobre, 2. 1. 3. Nice. 1. A 3. Takže Počkaj, máme... Tu máš ešte 3. 17 diamantov máme. Tak to je moderne. Poď ešte som našiel, ale ešte tu niekde. Ťažil si, hej? Ja som všelijako. Čakaj. Tam som ja tam nie. Tu. No poď, ťaž. OK. 3? Či nie 2? Neviem. 1. No. 1. A 3. Ešte niečo? Neviem, počkaj, asi nie, už to bolo všetko. Ešte tie, čo si vyťažil, ak máš nejaké. Ja mám iba 2. Koľko máme? 29. 29 je plus 12. Tak to je nádherné číslo podľa mňa. No hej. Takže idem na to. Tu máme tajnú čest. Hej, ty si ho? Hej, 41 diamantov máme, to je nádhera. 41 diamantov, ešte keby sme našli nejaké diamanty, tak by sme mali obidvaja na full, vieš. No. Treba nám 38 na full. OK, tu sme ešte stavali, no som staval domček. Hej, je to základný domček, náhodou podľa mňa je pekný. Ak si všimli, mám respekt. Ja nie, vo mne sa buguje. Mám respekt a... Som si stávame... Ako nezabudem do popisku videa, tak bude v popisku. Tu je enchant, ako môžete vidieť. Zatiaľ nám ide iba na level 7, ale to je v pohode, level 8 či tak. No dobre. Level 7. Určite to nebude všetko z tohto servera. Po čase by sme tu začali stavať už tie hradby, ale to sa musíme premiestniť, bo my sme blízko prírody. Sice máme tu akože resp. Ale tak na... Istota. Chceme sa kde premiestniť. Nepovelil si mi čestnú, hej? A akú? Tu vnútri? Hej. Tak. Na to osvetlenie. Nech sa nám to nič nespadne. Už by si mal mať. Takže sme na serveri zatiaľ 9 hodín ráno. Tak sa nečudujem. A už sa na nás portuje kto si. Hej, na mňa už. Tak ho príjmime, ne? OK, tak aspoň zatvor dvere. No. Chudák. Chudiák, chcete hodiť. Taký meč máš, daj mi ho. Aký máš meč? Je ten, čo som ti hovoril. Čo mi spadlo z toho, to ani čo to zváža. Tak, napíšeme mu. Na tomto serveri sú akože dobrí ľudia. Viem, že mi majiteľ písal, že by sme tu mali dostať prefix Budera alebo prefix youtubera a určite budeme robiť aj skúšky na
buildera. Áno, lebo náš skill bude 102 levely. On už je vonku, počkaj, ja ho skúsim Kde? niekým dotom. Prečo si ho pustil von? Neviem, to je to. On bude Si nemôžeš zatvárať po sebe? bude kamovať. Nech zatvorí. Ale ja už som ho zatvoril, chudáka. OK. Takže prečo nemáme irony? 18 ironov máme v tej prvej česke. Ty nie sú v tej prvej časti. Kde v dome? Nie, tu. Nie Tu sú. naľavo, tu naľavo. Jaj, 16, tu máš. dík. Ja som... Ten pozera z okna. OK, takže ty... Urob si také brnko. Nie, ja si idem urobiť kamenný krump. Či Dobre. železný. Takže uvidíte, mám 40 level. Je tu warp. XP, čo je pre youtuberov niečo dobré. Ale ja to určite používať nebudem. Ja som na to prvýkrát vstúpil prvý a posledný, lebo som nevedel. Chcel som Super. vedieť, koľko tu je levelov. Furt sa na mňa portuje, no ja som hore priečať. Tak ho odportni. No. Máme, vidíte, základné. My sa hovoríme, sme iba včera. Hej, ale idem ešte pozrieť do tých dolov. Idem len tak prekontrolovať, či sme tu tie diašti, či Sorry, nie. kámo, ale je mi to ľúto, budeš tam zabudnúť. Nechaj ho tam v kľude. Takže máme jednu knížku. Vojto. No, TPA. Filko. Tak, ja som vedel, že tu niekde sú. Hej, koľko, mi. Nice. Daj, ja to chcem vyťažiť. Ok, Dávaj. máš môj krompač. Pekne, takže idem na to. Ale počkaj, nie je tam lava? 2, 4, 6, 8, 9, Ešte tu sú? 10, 11. Ja mám Ó. ešte 12 dia. Daj mi môj krompač, prosím ťa. Ok. Daj mi. Ok, Ešte idem sa niekde? pozrieť. Neviem. Ja som to... Takže máme nádherných ďalších 12 dia. Vojto. Ja som to tušil. Tu máš, ešte máš Ďakujem. 16. Takže idem na to, hej. Ale to sú iba dva. Jeden, no vole, Tak. mne vypadne tiež. To je fajn. Daj. Hej. Ok, Už asi počkaj. nič, či? No neviem, ja... Idem Vstupu- home. Ok, ja sa to ešte popozerám, či tu nič není. No tak ale škoda by bolo, keby tu ešte... Dobre, no tak som bol dobre. On Bože. ide do našej bane, nie. Je do našej bane? Hej, dole. To je. Povedz, keď bude dole. Poď už je. Už je dole, celkom? No, ide dole po schodoch, tak to ide. Šťastie, že tam že tam už nemáme tie die. Čo som zrobil? Tak ten domček sa mi podľa Máme mňa. 55 diamantov. Oh, damn. Takže, takto. A určite z tohto servera by to bola nepravidelná séria. Teda, ak by si chceli. Dávali by sme ju raz, dvakrát do týždňa. Nie? No hej, podľa mňa tak vydáko. Už mám 2 kurčatá. A ak by ste chceli, možno keď budeme mať ten jeden hradník, 2-3 možno zoberieme do hradu. Už tu je tá súcka. Ja som si ho portnul. Chcel, tak som ho portnul. Ok, takže máme 52 dia, to je dobré. Nemáš Tam normálnu nejdem. kožu z krávy? Z krávičky. Poslednú som dával do enchantu. A nie, takže ty pekne budeš. Ti dal. Mi dal. No. Kámo, daj mi pokoj. Ak pôjde von z resky, tak ja ho môžem trafiť, lebo pozeraj, on je v reske. Ja som v reske a on není v reske, takže... Tu som ho Dobre, padne vypnul. pozrieť. Krávy potrebujem. Kožu. Kde sú tie Už ide. krávičky? Som myslel, že sú tam ešte dve, nie? Čo sme
si chceli nechať? Ak ich to niekto nebol zabije. Jedna tu je. Počkať. A to je iba jedna. To je jedna zabijená. Už ide po tebe. Hej? Hej, bacha. Hej. Ja som ho chytujem kľúkom. Ale mám málo šipov. Posledných 7. Fuck. A to by mohlo byť na ďalšiu knihovnu, takže dobre. Už Ale- včera nám protivil jeden týpek na sebe. Dave, pozdravujeme Davea. Hej, jak sa na to vyhľadávaš. Dave 1. Ale nemáme ťa rádi. To už je druhá vec. Moja grama. Takže takto. Máme ďalšiu knihovnu. Určite v ďalšom dieli za kamerou veľa toho robiť nebudeme. Určite zrobíme také knihovny. Dovtedy knihovny, podľa mňa dovtedy do druhého diela by sme už museli mať ten enchant, to bude, to musíme A na už tomto mať. serveri nás môžete dosť, my tu hrávame. My si tu hrávame raz za čas, ale tak A hrávame keď tu aj na hrávame jazyku. zase raz za čas, tak ale dosť. A už sa reštartuje server, Ako vieš. píšu. Reštart budete môcť chodiť do portálu. Yes, takže nice. Takže ja by som sa som... No, Nie. Chvíľočku. ešte nie, ešte. To bude síce, to by mohlo byť akože také krátke videjko, keď 11 minút točíme, to je pohoda. je pohoda. A tak za 2 dní už nájsť dia, tak to už je pravdepodobne niečo. Dnes ešte za kamerou, bo A no, spadlo to. Takže ja si myslím, že by sme sa asi mohli aj rozlúčiť. presne tak. Takže pri ďalšom diele čus. Čus.